chcem vám ako povedať môj životný príbeh, dosť taký smutný pre mňa, čo bolo. Skrátka chcem povedať o tom, že ako som sa dostal ako do dlhov, kto mi ako pomohol a vím o tom už, že existujú aj dobrí a spravodliví ľudia. Zebral som si ako z banky ako pôžičku. Skrátka sme to tahali tak, že partnerka ako nepracovala, peňažky sa ako mínali, bol som ako zamestnaný. Potom nás prepúšťali, prepustili nás ako ze šmerálky, ako z fabriky. Potom som si našiel ako prácu ako ve Volkswageni. Pracujem tam ako 18 rokov. Zebral som si pôžičku, druhú, lebo chcel som, že aby sa to ako tak, aby som splatil jednu pôžičku do druhej a to som spravil veľkú chybu. Potom som teda tak, že jednu pôžičku splácať, druhú pôžičku splácať, byt a skrátka som to neutáhol a skrátka som sa dostal do ťažkých situácií a nevedel som, ako z toho vykľúčkovať. Potom mi prišli ako exekúcie, mi došli, mal som prísť ako o byt, ale môj sused mi poradil, že skrátka je dobrého človeka teda, že skrátka, že mi veľmi pomohol a odkúpil ako môj byt. Za to som mu veľmi vďačný, že mi ako pomohol. Skrátka, padli mi aj exekúcie, všetko, čo som mal, už sme ako vyrovnaní. Vtedy som mal výplatu, som zarábal voľakých 300 eur, 300-400 eur, ale to skrátka, to bolo také minimum. A skrátka, teraz mi je tak lepší, teraz mi chodí celý príjem, mám tie korunky, dá sa aj trošku aj tak odložiť z tých koruniek. A ďakujem veľmi pekne firme Nestor Capital. Ozaj sú to dobrí ľudia, spoľahliví. Ozaj môže sa im 100% nejako veriť. Môj príbeh bol ozaj smutný takto, ale teda strašné. A ďakujem za to, že strašne pomohli.